Ahoj, zdravím vás všetkých, vítajte pri novom videu. Toto video bude na tému piercing, ale nápad na toto video nevznikol v mojej hlave, ale u jednej z vás, u jednej kvetinky, ktorá mi napísala, že si všimla, že mám vlastne v uchu piercing a že by chcela aj ona si taký piercing urobiť, ale nemá s tým žiadnu skúsenosť, nikdy žiadny nemala. Bojí sa bolesti a nevie, ako to celé prebieha. A tak ma napadlo, že by som mohla na túto tému urobiť také krátke informačné video pre všetkých tých, ktorí by si tiež chceli dať piercing, ale rozhodujú sa, nie sú si istí, nikdy túto nejakú akciu nepodstúpili, takže by chceli vedieť niečo viac okolo toho, takže počúvajte ďalej a určite sa niečo zaujímavé dozviete. Mám v podstate 3 piercingy, aj keď vlastne 4, aj keď sa to asi nezdá, ale mám 4, pretože aj klasická náušnica, takáto bežná, je považovaná za piercing. Určite medzi nejakými tými máchrami na piercingy, ktorí majú celé uši poprepichované a všetky ostatné zvyšné časti tela, keď mu poviete, že vlastne toto považujete za piercing, tak vás asi vysmeje, ale pravoplatne je to považované za piercing, takže vlastne mám 2 takéto tie základné piercingy, 2 základné náušnice na týchto spodných lalokoch uší a potom mám ešte vlastne 2 piercingy tu trošku vyššie. Toto je spodok laloka a toto je vrch laloka, takže piercing na vrchu laloka, tak by sa to dalo nazvať. Čiže mám vlastne 4 náušničky a tieto 2 spodné mi boli robené v detstve, ešte keď som bola úplne malá, tak mi to mama dala urobiť. A tie si nepamätám, ako mi prestreľovali alebo prepichovali, to ani neviem, či mi prestreľovali alebo prepichovali, ale vôbec si na to nepamätám. Ale na tieto 2 ďalšie si veľmi dobre pamätám, pretože tie som si dávala robiť za svoju druhú výplatu. Alebo v podstate prvú takú originál výplatu. Keď som mala 17 rokov, cez leto som brigadovala v kaviarni a vlastne za prvé peniaze som si to dala prestreliť, pretože som strašne túžila po takej náušničke. Pamätám si na to, ako keby to bolo včera. Boli sme v Bratislave na obchodnej ulici s mojou vtedajšou najlepšou kamoškou a ja som si proste povedala, idem si dať prestreliť uši, nutne som to potrebovala mať hneď a okamžite, tak ako všetko v mojom živote by som chcela mať najradšej hneď, ale to niekedy nejde, ale práve pri tom toto náhodou išlo, takže sme tam hneď zabočili do takej uličky na obchodnej, neviem či je tam ešte stále to, viem, že sa to dá urobiť aj niekde u lekára zrejme prestreliť tie uši, alebo sú na to špecializované salóny, alebo vám to urobia možno aj u nejakej kozmetičky, ale ja som si to dala priamo v salóne, kde sa tetovalo. Niekto hovorí, že boli jedno viac, druhý hovorí, že druhé boli viac, ale ja som si možno to prepichnutie zažila, ale nepamätám si to, ale teda môžem vám povedať, že prestrelenie dosť bolelo. Nebola to možno ani taká úplne, že bolesť, ale bolo to skôr také silné zaštípanie. Keď vám povedia, že to štípe, ako keď vás štípne včelička, tak im neverte, lebo až také jemné štípnutie to nebolo, bolo to trošku väčšie štípnutie, ale nebolo to zase ani nič také, že by som to neprežila. Proste tak akože sa zatnete a zaštípe vás to, ale potom postupne to odznieva, takže nie je to až také hrozné. A ide to veľmi rýchlo, proste nie sú to žiadne nejaké prepichovačky a tak. Myslím si, že to prepichnutie je asi blbé v tom, že to dlhšie trvá, si myslím. Ja si to tak myslím. A to prestrelenie vážne len tak chytí vám to, ten lalok, chytí to do takej, neviem to nazvať, takej zákvačky a prestrelí vám tam tú náušnicu. Mne tam dávali na začiatok chirurgickú oceľ, teda náušničky z chirurgickej oceli, pretože tie sú asi s tými sú najlacnejšie a je na nich najmenej alergií, čiže to mi tam dali a ja som si ich potom po nejakom čase, asi po 3 mesiacoch myslím, sa mi tak zdá, som si ich vymenila za tieto druhé, čo mám tuto hore. Tie už sú veľmi kvalitné, lebo to je už poriadny kov, takže som si ich vymenila za tie a odtedy vlastne celých 10 rokov tam nosím tieto 2 náušničky. Stalo ma to v tej dobe nejakých 250 alebo 300 korún, tak nejak, čo vychádza možno dnes na nejakých 12 eur asi. Myslím si, že to bola na tú dobu asi primeraná cena, 10 rokov dozadu už to bude.
Myslím, že mi nedávala tá pani nejakú vodičku, ja som si asi nejakú kúpila. Po 10 rokoch už sú tie dierky také privyknuté, aj keď musím vám povedať, že občas sa stane, že v tej náušnici nájdem ešte trochu hnisu. Stále to občas trošku zahnisa, ale tie začiatky, ten prvý rok bol úplne hrozný, mne to stále hnisalo v kuse, v kuse. Tá druhá polovica roka už bola lepšia, ale ten prvý pol rok to bola katastrofa. Väčšine to hnisalo, celé som to mala zapálené, červené. Ale ja som bola tvrdohlava, chcela som tie náušničky mať, takže som si to tam nechala. Neustále som si to potierala a potom postupne si to tak už začalo usadať a prestalo to. Ale teda vážne pol roka som to mala permanentne zahnisané a zvyšného druhého pol roka to ešte stále bolo také akož dosť, ale už sa to tak miernilo. A tie zvyšné roky, ako hovorím, občas mi to zahnisá, ale nie nejak bolestivo, iba nájdem v tej náušničke proste trošku takého ako keby hnisu. Takže už vždycky v pravidelných intervaloch zoberiem jednu aj druhú, preplachnem ich v alkohole alebo v nejakej dezinfekcii, aj to ucho celé a potom si ich tam zase dám. Ja som vždycky chcela tieto dve náušničky, ale vždy som vedela, že to je maximum, kam by som zašla. Ucho, neviem, či ste o tom vedeli, ale ucho, tak ako ho vidíte, vám môže niečo pripomínať a môže vám pripomínať práve embryo. Keď si pozriete embryo, tak má presne tvar ucha. Je to veľmi zaujímavé a hovorí sa, že vlastne to naše ucho je presný obraz toho, ako sme vyzerali v tom stave, keď sme boli u mami v brúšku ešte ako embria. A pokračuje to ďalej, že každý bod na uchu, že ucho je rozdelené na rôzne časti a každá tá časť sa týka nejakej inej časti, ktorú máme na svojom tele. Že napríklad, teraz neviem kde, ale poviem príklad, že napríklad tu je oko, tu je trebárs žalúdok, tu hore je povedzme, ja neviem, peta alebo ja neviem. A každá táto časť, skrátka, každý ten akupunktúrny bod súvisí teda s nejakou časťou v tele a hovorí sa, že tým, že si ju vlastne prestrelíte alebo prepichnete, tak tým narušujete ten tok energií, ktorý vlastne súvisí s tým konkrétnym orgánom. Ja som si pozerala tú mapku akupunktúrnych bodov a všimla som si, že väčšinou sa tie body odohrávajú buď tuto vo vnútornej časti, alebo tuto na tom vrchnom ohybe. Tuto dole bolo pár tých bodov, ale veľmi, veľmi maličko a väčšinou začínali až tuto hore. Toto tu bolo väčšinou také voľné, ale nehovorím, nevyznám sa v tom až úplne, je možné, že aj tuto dole bol nejaký dôležitý bod, ale ja som to tam až tak úplne nenašla. Preto si myslím, že možno to je aj ten zvyk, že sa prepichujú uška tuto dole, lebo tam je to asi najmenej také nejaké závažné. Čiže si myslím, že by ste si na to mali dať pozor, pokiaľ si chcete dať urobiť piercing. Ja nie som za žiadny iný piercing. Tu som si chcela dať, ale bolo mi povedané, aj som si to zisťovala, že ak len trošku nejak zle ťuknete, môže vám treba ochrnúť tvár, alebo nejaký nerv, alebo niečo. Neviem, či je to pravda, ale ako neviem, no myslím si, že je to celkom možné, pretože na tej tvári predsa len je tá mimika, sú tam všelijaké nervy, body a tak, a keď zle trafíte, tak Boh vie, čo sa vám s tým porobí. Čiže ja by som bola v tomto veľmi opatrná a naozaj toto je moje maximum, ktoré som bola ochotná podstúpiť ako pre nejaké skrášlenie alebo ako to povedať, tieto základné náušničky a potom ešte tieto dve horné. Určite by som si nič nedávala na chrupavku, ani túto hore do toho ohybu, lebo predsa len to už je také, už je to taká tvrdá nejaká časť toho tkaniva a myslím si, že už tam hrozí väčšie riziko toho, že sa niečo nepodarí. A čo sa týka ostatných častí tela, tak ja za to vôbec nie som, pretože príde mi to dosť také devastujúce prepichovať si bradavky a proste ja neviem, dávajú si teraz dokonca aj na chrbát rôzne tie náušničky a piercingy a neviem, už je to také, že si myslím, že už to ľudí treba omrzí, tak už vymýšľajú všetko možné a nemožné, už len očakávam, kedy za chvíľku sa budú dávať, vlastne už sa dávajú aj také tie podkožné implantáty všelijaké a minulo som napríklad videla, že si ucho dala slečna upraviť tak, aby vyzeralo ako elfské ucho. Tak to už mi príde také, že už naozaj nevedia čo od dobroty, ale zase je to každého vec. Ja by som vám len chcela poradiť, že ak naozaj uvažujete nad piercingom,
Veľmi, veľmi dobre si to zvážte. Nebuďte do toho taký až príliš hr, ako som bola napríklad ja. Aj keď myslím si, že ak ide len o túto spodnú časť, tak nie je to zase až taký problém. Ale ak si chcete prepichnúť alebo dať prestreliť nejakú inú časť na uchu alebo inú časť na tele, tak buďte s tým veľmi opatrní a radšej si to dobre premyslite, ako by ste mali potom banovať. Je takou veľkou tradíciou u nás na Slovensku, že vždy, keď sa narodí malé dievčatko, bábätko, tak prakticky vo veľmi krátkom čase mu dávajú prestreliť alebo teda prepichnúť, neviem ako sa to teraz robí bábätkam, uška, ak je to dievčatko teda. Je to taký na Slovensku, možno aj v Čechách a tak v tých priľahlých oblastiach tuto v Európe, je to dosť taký veľký a častý zvyk. A poviem vám úprimne, že ja som rada, že mám náušnice, ja milujem náušnice a bez nich sa cítim byť taká akože ako keby nahá, ale neviem prečo je to také nutné dávať to práve malinkým úplne bábätkám. Poviem úprimne, že aj mne sa to páči, keď má dieťatko náušničku, ale neviem, či úplne treba dávať do popredia to, čo sa nám páči, alebo čo je zvykom, že treba trošku myslieť aj na tie deti, dať im trošku slobodnú volu, nech sa sami rozhodnú, čo chcú, čo nechcú. Treba v neskoršom veku, keď budú mať napríklad 5 rokov, 4 roky, alebo aspoň tak nejak v tom období, možno aj neskôr, im dať na výber, aby si sami zvolili, že či chcú alebo nechcú, aby si sami zvolili, či chcú podstúpiť tú bolesť alebo nie. Ono niekto si povie, že je to iba bábätko a iba malé dieťa a ono to necíti a ono to nevníma a tak ďalej. Môže to byť pravda, ja si to napríklad tiež nepamätám, ako mi boli prestreľované uši, ale myslím si, že je to kus od kusu, že každý to máme nejako inak. A zase, neviem, ja si myslím, že by sa mali deti rešpektovať aj v týchto veciach a nie im proste prestreľovať časti tela len preto, že sa to nosí a len preto, že sa to tak robí a len preto, že aby náhodou susedia niečo nepovedali alebo aby si ju na ulici nezmýlili s chlapčekom, tak aby mala ten jasný znak, že je dievčatko tie náušničky. To je len taký môj teda pohľad, to som vám dala len nejaký tip, že určite by som z toho nerobila nejakú vedu a nechala to radšej na to dieťa teda. Myslím si, že je úplne jasné, že keď si idete dať prestreliť nejakú časť svojho tela, tak si to určite dáte urobiť k niekomu, kto sa v tom vyzná a že si to doma nebudete sami prepichovať ihlou. Pretože aj to som už zažila, ako si kamoška sama prepichovala ihlou ucho a bolo to desné, strašné, ako to by som ja určite nepodstúpila, ale tak keď sa na to niekto cíti OK. Určite rátajte s tým, že vám to môže dlhodobo hnisať, tá rana. Lebo je to rana, je to zásah do organizmu a to telo sa s tým môže veľmi zle vysporadúvať, ako napríklad to bolo u mňa, hnisanie dlhodobé. A viem o mnohých prípadoch ľudí, ktorí si dali piercing a to telo im ten piercing neprijalo. Nemyslím len tým, že tá rana hnisala, ale neprijalo im to vôbec, akože normálne to telo tú náušničku vypudzovalo von. Mám kamošku, ktorá má prestrelenú túto dierku v nose a má to tam už niekoľko rokov a neustále keď ju vidím, tak tá náušnička je tak akože pomerne dosť odtiaľ vylieza von a ona tiež tvrdohlavo si to tam stále necháva, lebo tiež to tam chce mať tak ako ja som chcela, ale proste ani po tých rokoch je to stále, to telo nepríjma a stále je tá náušnička proste vyskakuje von. Ale videla som to aj na iných ľuďoch, na iných častiach tela, takže treba rátať aj s takýmito vecami, že nemusí sa to podariť, telo to nemusí prijať, nemusí to chcieť a jednoducho potom buď budete chodiť s tým tak, že vám to bude vytrčať alebo so zahnisaným uchom, alebo sa to príjme a budete to mať OK, ale treba rátať s každou alternatívou. Väčšinou v tých cenách sú už aj tie náušničky z tej chirurgickej ocele. Ale doporučujem potom neskôr si dať nejaké iné, napríklad striebro alebo biele zlato, alebo zlaté zlato, skrátka nejaký taký drahší kov, lebo napríklad ja keď som si to vymenila za tieto, tak sa mi polepšilo. Keď som tam mala tú chirurgickú oceľ, tak to nebolo úplne najlepšie. Ale teda asi zase to je kus od kusu. A posledná rada, prosím, nikdy si to neprepichujte sami doma nejakou ihlou alebo proste niečím podobným, pretože niekomu sa to podarí a proste ušetrí pár korún za to,
ale myslím si, že to za tých naozaj pár drobných nestojí, aby ste si poškodili nejakú časť na tele. Takže radšej vyhľadajte nejakého odborníka, ktorý vám to odborne prestrelí alebo prepichne a budete mať kľud na duši, že ste doma zbytočne neriskovali nejakým úplne zbytočným manévrom, ktorý naozaj je len o tom, že ušetríte pár drobných. OK, to bude asi všetko. Dúfam, že som vám nejako pomohla s touto mojou skúsenosťou. Neľutujem, že som si dala tie náušničky nastreliť, pretože ich zbožňujem. Je to naozaj taký môj symbol. Mám to takto rada, ale ako hovorím, treba rátať aj s tým, že toto telo nepríjme. Dúfam, že sa uvidíme čoskoro pri ďalšom videu. Dúfam, že sa dovtedy budete mať dobre a zatiaľ sa majte a vidíme sa. Pa!